Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na úlovú brúsku značky Parkside. Je to extrémne kompaktné robiť s úhlovou brúskou, ktorá nemá kábel a môžete si s ňou zájsť kamkoľvek. Takže poďme sa na to pozrieť, či tento model bude práve vhodný pre vás alebo nie. No a znova Einhell, plne nabitá batéria. Nevedel som, že tu chalani majú takúto Einhellku na batérie. Mám tu nový model uhlovej brúsky Parkside zo série Performance, modelové označenie PVSAP 20 LI-C3, ktorý má brushless motor a 5-ročnú záruku a taktiež 10 000 dotáčok za minútu. Takže poďme na to, odbalíme si ho. Takže táto uhlová brúska bola zakúpená bez batérie a nabíjačky za cenu 50 € v zlave na Black Friday. Súčasťou balenia je užívateľský manuál, je samotná akuflexa. Tento model má prepracovaný kufrík, pretože sa do ňoho vojdu 2 4Ah batérie, nabíjačka, kotúče a taktiež flexa s predmontovaným kotúčom, čo u minulých modelov nebolo možné. A ak ste chceli prepravovať flexu, museli ste kotúč neustále demontovať. No a vojde sa sem ešte aj niekoľko rezných alebo brusných kotúčov. Takže kufrík bez problémov zavrieš a máš to pripravené na transport. Takže samotná uhlová brúska bez batérie 1908 gramov. Ak použijeme veľkú 4Ah batériu, je to 2595 gramov. Takže uhlová brúska je kompatibilná s X20 Team batériami. Odporúčam používať ale iba 4Ah batériu, pretože malá 2Ah batéria je dosť slabá. Tak čo sa týka ergonomie a spracovania, môžete vidieť, je to obojručný stroj, takže odporúčam držať vždy v obidvoch rukách, pokiaľ je to možné. Samozrejme niekedy tomu tie situácie nevyhovujú, že sa to nedá a musíte uhlovú brúsku držať v jednej ruke a preto je tu vynikajúce spravená ergonomia. A to madlo perfektne pasuje do ruky. Samozrejme je to flexa pre 125 mm kotúče a ja odporúčam používať 0,8 alebo jednotky kotúče. Samozrejme tieto 0,8 sú veľmi drahé, takže sám osobne používam radšej 1 mm, pretože ich cena je dostupnejšia, sú lacnejšie. Dostala inováciu na prevodovke, tá prevodovka je jemne pozmenená, je trošku iná. Tlačítko pre zablokovanie kotúča pri výmene. Výrobca pribaľuje už takýto brúsny kotúč, v minulej verzii to bol rezný kotúč. Je tu beznástrojové upínanie. Má to štandardný závit M14. Ochranný kryt sa dá beznástrojovo polohovať. V madle je kľúč na výmenu kotúča. Madlo je odvibrované a môže sa polohovať na 3 strany, zľava, zhora a taktiež sprava. Závity na prevodovke sú kovové. Je tu tlačítko zapnutia, ktoré drží polohu a je perfektne umiestnené, takže na palec. Takže ak si brúsku zapnete, treba tlačítko stlačiť, potlačiť hore. A takým kliknutím na tlačítko sa brúska vypne. Kotúč uhlovej brúsky má otáčky 10 000 otáčok za minútu. A zastavuje dobrzdením. Tá brzda je myslím, že celkom dobrá, pretože ak tú brúsku chcete položiť, tak môžete a sledujte. V madle je umiestnený filter, ktorý má ale obrovskú nevýhodu a je to tá, že sa nedá odoberať. Bolo by dobré, keby sa ten filter dal odobrať, vyčistiť niekde inde a znova namontovať do uhlovej brúsky, poprípade ak sa poškodí, vymeniť ho. Tak a pre informáciu v návode na obsluhu som našiel informácie o prevádzke, ktorá je od +4 až do 40 stupňov Celzia. Je ale možné, že táto uhlová brúska bude fungovať, pretože predchádzajúci model B2, ktorý som mal v minulom roku,
tak fungoval ako jediný pri nižších teplotách ako 4 stupne Celzia. Momentálne ale 4 stupne Celzia sú, takže mi funguje aj B2 verzia Performance. Keďže tu mám teda flexu na batérie, dnes ideme do terénu. Takže poďme na to, odskúšame si ju. Mám tu rôznorodý materiál, takže budem mať z čoho vyberať a vyberem z každého rožku trošku, takže dúfam, že to pre vás bude prínosom. Je to extrémne kompaktné robiť s uhlovou brúskou, ktorá nemá kábel a môžete si s ňou zájsť kamkoľvek. Takže poďme sa na to pozrieť, či tento model bude práve vhodný pre vás, alebo nie. Takže toto je háčko hrubé 7 mm. Niekoľko zastavení tam už bolo, ale baterka je už vybitá. Môžeš, tak chalani na miestnom šrotovisku majú takúto Einhelku 18V a má to plne dobité, takže poď, vyskúšaj, ako ide tvoja Einhelka.
No a teraz ti požičam moju Parksideku. Oprobuj, vyskúšaj. Wow. Si tak hore. No, počujem, že iné otázky, iné fotka. Tak čo na to hovoríš ty ako majiteľ toho Einhelu na ten Parkside? Není o čom, je to relatívne polovičná cena a za tú cenu. Je to teda lepšie ten Parkside? Výkonovo? Dobre, super. A beriem ťa zase. 100%. A neviem, či si tuto na tomto skúšal. Keď toto preťažíš, to normálne vypne. Vypne sa aj Parkside. Áno, ale to už je pri takom väčšom tlaku. Vyskúšaj to teraz s Parksideom. Čo na to hovoríš? Dajú sa porovnávať tieto dva stroje? Toto zoberieš domov a toto nám tu nechávaš. To ti to nehávam, na profi použitie. Stačí. Stačil by, že? Stačí. Dobre. Na domáce dokonca. Neskúšal som napríklad Božku alebo takéto iné, ale podľa mňa možno je aj tá kategória. Ja nie som na to odborník, ale keď už vlastnú značku, tak určite Parkside sú určite. Ja som veľmi prekvapený som. Prekvapený si z toho. Dobre, ďakujem ti, Pali, veľmi pekne za požičanie toho Einhelu a aj pre vás, milí sledovatelia, tak bola to taká dobrá, zaujímavá vsúka, s ktorou som vôbec nerátal, pretože nevedel som, že tu chalani majú takúto Einhelku na batérie a na porovnanie. To bolo určite prínosom. Takže ďakujem, Pali. No a znova Einhel, plne nabitá batéria. No a znova Einhel, plne nabitá batéria. No a pokračujeme Parkside, 2 Ah batéria. Takže môžete vidieť tohtoročný model Parksideu na 2 Ah batérii absolútne nechce bežať. No a budem tlačiť na kotúč len veľmi jemne. Môžete vidieť úplne v pohodičke krásne. A teraz zatlačím tak trošku silnejšie. A už to začína zastavovať, takže nevadí, pokračujeme a budem znova brúsiť takým jemne stredným prítlakom. Takže môžete vidieť, keď sa na tú brúsku trošku zatlačí, tak pri tom brúsení to začína zastavovať. Je to ale normálne pri týchto lacných akubrúskach, sa toto deje bežne.
Tak mohli ste vidieť Accuflexu s brushless motorom od Parksideu, má vo verzii C3 problém fungovať s malou 2 Ah batériou, čo je realita. To rezanie, ak mám ohodnotiť, tak vôbec to nie je zlé, rezanie mu ide veľmi dobre, ak sa použijú kotúče 1,0 mm alebo dokonca 0,8, tá flexa je žihadlo, ide to celkom dobre. Áno, občas to zastavuje, ale za tú cenu si myslím, že je to výborné. To brúsenie samozrejme, keď chceme vybrúsovať nejaký zvar, tak je to v pohode. Ak by sme chceli ale brúsiť nejaké veľké plochy, tak už to tam tak v pohode nie je, pretože tá brúska pri vyššom prítlaku vypína. No a ako takú vsúku ste mohli vidieť porovnanie s hobby verziou Einhell, ktorá mala 3 Ah batériu a bola to brúska so 115 mm kotúčom. No a sám majiteľ Einhellu povedal, že tento Parkside je výkonnejší, lacnejší a ak by si mal znova kúpiť niečo, tak po odskúšaní tohto Parksideu by sa rozhodol pre tento Parkside. No a pre tých, ktorí by chceli podporiť môj kanál nejakým malým donatom, dole v popisku nájdete link na PayPal Donate. No a z mojej strany je to na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, potvrďte odber a zvonček, aby vám už neušlo ďalšie video. Ahoj!